Tak ideme najskôr na tú rovnicu. Budeme mať rovnicu takúto x minus 4 krát x plus 5 rovná sa 0. Tu budete mať zistiť korene x1, x2, takže x1, x2 rovná sa. Napíšete tieto čísla, tu bude 4, tu bude 5 a znamenko bude opačné. Tu keď mám minus 4, tu bude plus 4 a tu keď mám plus 5, tu bude minus 5. To je celý príklad. Je síce iba za jeden bod, ale je. Ďalší príklad. Budeme mať takýto podobný, ale naopak. To znamená, bude dané, toto je 2, budú dané korene, x1 sa rovná plus 5, x2 sa rovná minus 8 a z týchto koreňov máte zostaviť kvadratickú rovnicu, takže zase dáte, že x, zátvorka x rovná sa 0. Sem si napíšete do jednej 5, do druhej 8 a znamenka opačné. Tu mám plus 5, takže sem dám minus 5. Tu mám minus 8, takže dám plus 8. Hotovo.